Ahojte všetci vovkári, zdraví vás Sandrich. Minule sme tu mali taký quest Bird Down, Bird Down, pri ktorom sme vlastne mali nájsť tohto Thorduna Hammerblowa. On nám dáva v zápäti quest Roots Will Dewar. V tomto queste máme zozbierať 8 Thorny Stank Roots. Stane to. Čiže kúkneme sa, mali by sa nachádzať všade tu. Tu je napríklad prvý. Treba dávať pozor, lebo sú tu títo hajzlíkovia, ktorí už idú po mne, nechce sa mi s tým byť. Ako asi musíte zbierať nejaké rastliny. Treba však dávať pozor na týchto idiotov, ktorí tu pilujú tie stromy. Čiže oni to zbytočne budú predlžovať a komplikovať. Treba ich 8. Tu nejak vzdialavé vidím ďalší. Tam ďalší. A risknem to. Tento išiel teraz niekam do riti. Ne! Do prdele! Idem ďalej. Dobre, už išiel do prčíc. Ešte potrebujem 2. Tu je ďalší. Tu sú akurát takto 2 pri sebe, čiže tie vezmem. A máme quest hotový, čiže ho môžeme zaniesť naspäť k Thordunovi Hammerblowovi. Odovzdáme mu quest názvom Rutal Duer. 8 Thorny Stank Rootov, dostaneme za to 9 goldov, 57 960 experience pointov. Na budúce nám dá tento quest, ktorý sa volá Wings Over High Bank. Teším sa na vás už na budúce, ďakujem vám za prezretie a čaute!